Jou, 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 Teraz nejde o teda ide o Renkedy zasa, ja neviem prečo, ale ide. Uh, lebo potrebujem hrať už normálne lode a, a veľa ľudí sa pýta na super lode. Tak dostanete pár videí so super lodami, akože z tých podarných, ja, ktorý náhodou nevidel na streame naživo. Toto bola hra, ktorá nebola na streame, tak to dostanete ako prvé. Uh, Satsuma je v podstate bitevka, ktorá je strašne podobná japonskej Shikishime. Má to ale oddelovú väžu navyše. To znamená, na 6 kanónov ich máte 8. Špecialitkou tejto lode je to, že je to šialene meká a veľmi rado horiaca loď, pretože 119 000 HP neviešte nič dobrého. To každopádne, uh, ako je to mekýž do boku. Uh, výsledkom ale najlepšieho ako keby tej jej superschopnosti je práve to, že ako trafíte štyrikrát alebo trikrát zasnete cieľ, tak aktivujete vlastne pod tou klavesou F vyššiu presnosť. To znamená, disperziu vám zniží o 35%, čo je teda neskutočné, alebo zvýši o 35%, alebo zniží rozptýl, nech to zoberieme z akokoľvek pohľadu. Je to porovnateľné, keď to náhodou ešte zatiaľ niekto nevidel, nepoznal, je to porovnateľné s tým, že napríklad pri normálnych, pri normálnych moduloch, znižujete presnosť do 7% pri m, systéme, tuším, palby 1 na 3. slote, viete znižiť tú disperziu na tú maximálnu vzdialnosť o 7%. V prípade amerických biteviek, to mali, to mali vtedy ako keby len američania, viete ju znižiť na 6. module o 11%. Potom prišla taká sranda, že Yamato dostalo legendárny modul a Yamato vedelo tú disperziu okrem tých 7% na 3. module znižil legendárnym modelom o ďalších 7, takže malo vyššiu presnosť, o, o 14% vyššiu presnosť, reálne. A teraz došla vlastne táto sranda Satsuma, je vidno čo to robila, to ešte nebola tá super presnosť. A došla táto Satsuma, ktorá má v podstate pod klavesou F nie 11, 14, ale rovno 35%. Ja som to bol stratený na hovorím si, že, že že kámo to proste musíš trafiť. A, akože on to tam príde a bohužiaľ mi si tie granáty leteli pekne, ale dopadli mu na dela, fakt akože uh, úplne presne sa mi pohol tam, že tam je to vid vidíte, ako to lepí granáty dokopy. Len bohužiaľ presne na to dela a bolo vidno, ak sa to doslova odrazilo od tých diel. Je to veľká smola, pretože ako na tú zdialnosť to bola proste morda. A predtým tých 40 do Thunderera, myslím, že Thunderer ako tam, tam hľadal, kde má zbytok lode na chvíľku. No, nikto ešte nedal kill, samozrejme. No mne to nemusíš dvakrát hovoriť, keď tam vidím lodičku ktorá mi tam pláva s 800 HP, čo mu tam oni nehali. A mňa to išla formy litodlovka. Satsuma uh, je ako čo sa týka snajpenia veľmi veľmi dobrá loď. Uh, presne kvôli tomu, že nakoľko to vychádza z toho základu Shikishimi. A tá Shikishima bola nejaký šialený projekt, ktorý sa v živote nerealizoval. <hým> to, toto sú v podstate veci, ktoré boli na papieri uh, niekde. Niekde, že keby Keby, na, keby neplatila taká tá nejaká dohoda alebo neviem ako to tam presne bolo, že prečo už sa narobili proste mega dela a prečo sa končilo nejakou ako keby rážou ra, alebo teda kalibrom, tak toto boli práve tie veci, že kam až to chceli de facto posunúť. A to Yamato to malo oficiálne najväčšie dela, aké, aké, aké boli vyrobené fyzicky, to znamená namontované náhody na a to malo 460. -ky. Američania používali tie svoje 406 a GK, -čko, GK -čko vyrobené tuším nebolo, pokiaľ sa nemýlim, keď sa nemýlim, tak ma kľudne opravte, ale vyrobené byť nemalo. Bol to pôvodne projekt H44 alebo nejaká taká podobná vec, Hčková, neviem či 44 alebo ktorý to bol, viem, že Hanover by mal byť H41 alebo nejaká sranda. No a GK má v základe má 400 tuším 406 a potom ich viete do 420, ale tu tie takisto neboli, to oni mali tuším, neviem čo oni neskončili fakt s tými 38 jednotkami niekde na Bismarcku. Každopádne Shikishima má 510 mm kanóny a keďže sa stále bavíme o tom, že tá bitevka potrebuje brutálny kaliber tých kanónov na to, aby vedela preraziť nenemácké proste tie a trupy, tak práve obrovská výhoda na Yamate pri 460 kým nedošla ký šima do hry bola práve tá, že oproti Montana, Montana nevie citadelovať čelne v podstate žiadnu bitevku. A to Yamato dokáže citadelovať úplne rad radom každého, pretože keď si odmyslíme teraz také tie akože blbosti, že na ne trafíte k gekačku a, a krvný na čom ako je strašne tvrdý, tak keby sa napríklad postavila Montana a Yamato, tak Yamato pokiaľ namerí Montane priamo na tú na, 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 tú prednú prvú, tak automaticky vie tam proste trafiť na citadelu, ale to len vďaka tomu, že má 460 mm dela. Potom do tohto došla Shikishima 510, -ková, ktorá samozrejme zdvihla ten, ten maximálny limit do o neuveriteľné mm hore, akože uh, plus 50 mm na kalibery je neskutočná, proste to je morda jak svinia. Do toho dostala síce len 6 diel, vo väčšine prípadov, na väčšine serveru krivých, Okrem Rusyho nášho, ten jediný s tým je strel, takže mu to lepie granáty pravidelne. Čož teda ako, nechcem tým nič povedať, ale my vieme sú všetci svoje. Je to proste mrdka a... A, a vlastne tá Shikishi má, má fakt reload 20 sekúnd, 24, 3. Neviem, aké je to takéto znižite, keď nebudeme rátať Yamamoto ja Adrenalin. A do toho 510 mm kanóny, ktoré samozrejme prerazia v tej hre asi drvujú väčšinu veci, ktoré tam reálne plávajú a chodia pokiaľ netrafíte nejaký super uhol neviem čomu vyuhlovanému, tak v podstate vy v tej hre nemáte fyzický problém s tým, že by ste niečo proste rovno neblapli. Vám vážne stačí len dobre nameriť a len to tam trafiť. A do toho si zoberte, že dojde vlastne super loď, ktorá má byť ako keby pokračovaním tej línie. A namiesto toho, že budete potrebovať 30 tisíc docela na, na Shikishimu, si budete môcť zobrať e, Satsumu, ktorá má plus dielo navyše, a plus ako špeciálnu schopnosť bude mať super presnosť. To je proste niečo, kde už sme sa aj v tom čete vtedy zamýšľali, že prečo by niekto bral Shikishimu do budúcna, pretože to fyzicky nemá zmysel. Pokiaľ budete mať v hre takéto niečo, ktoré vlastne by malo prísť na do random hry do budúcna, to znamená budete normálne hratelná loď, samozrejme bude stať veľa peňazí, nebude zarábať akože málo kreditov, skôr budete asi v mínuse pri s týmto. Ale pointa je taká, že v podstate dostanete absolútne najsilnejšiu bitevku na dela úplne že v celej hre. Dokonca so super schopnosťou, ktorá z tej bitevky robí ultimátneho snajpera. Jako pokiaľ doteraz sa obavilo o tom, že sa výborne snajpi so Slávou, tak Sláva, aj napriek tomu, že má najpresnejšie dela v tej hre, tak Sláva trpí na to, že má len 406 mm proste kanóny. To je presne ten prin princíp Montany, že Sice to môže vysteliť strašne veľa granátov a fakt väčšinou presne, ale vzhľadom na to, že tie granáty nemajú ten priraz, nemajú ten penetračný potenciál ako tie vyššie kalibre, to znamená 457 a podobne, tak vy ste nútení buď strelať na tie meké časti lode, to znamená nadstavby, alebo fakt čakať na broadside lodi, kedy, kedy ste odmenení, kedy áno, kedy ste fakt výrazne odmenení, a teraz si zoberieš, že dojde do hry, alebo respektíve aktuálne teraz v sa dá hrať táto Satsuma, pokiaľ samozrejme máte tie žetony super lodi a padnú vám tam zrovna na jednodňový prenájom. A keď si toto zoberiete, že toto bude na randome a budú ľudia, ktorí budú s veľkou radosťou sedieť vzadu a budú sa najpiť, pretože <coughs> tá loď fakt stačí, aby trafila sem tam. Jako pokiaľ tomu ešte zdvihnete poškodenie na AP, to znamená dáte tomu super, super ťažká a dáte tomu o 7,5% proste väčší damage, tak vám fyzicky stačí na, na 23 alebo 22 tisícový damage trafiť jednu citadelu. A máte 22 tisíc za jeden jediný granát, máte ich 8. Proste to pokiaľ tam niečo trafíte správne, tak ako, to není šanca. Vy každú hru proste fakt pár výstrelmi zabezpečíte 100 tisícové hodnoty. Každú jednu hru. A, a že takých hier bude toľko jak hovado. Uh, Rusi teraz hráva Renkedy práve s týmto, ako to má na jednodňový prenájom a uh, úplne sa z toho vytešoval, ako Hovado hovoril, že úplne super to je. A ja som tu snažil zachrániť toho Henryho, len toto je zase tiež také, že musíte trafiť, vidíš. Proste dostal jednu citadelu, jednu jedinú a koniec vybavené hotové, čau. Takže chvala Bohu Henry žil, aký to bol Turek. Zachraňovať uh, kebab playera, neviem či to je, ale to je v podstate hráme Renkedy. Tu si človek počká na tú presnosť a toto bude jeden z takých tých pekných výstrelov, pozrieš sa zapnutá presnosť pod tým F-kom a vidíš tie granáty, jak ich lepí dokopy, normálne pozeraj na to a to je bur Burgiňan 21.8 odchádza preč a granáty letia smerom pred ňu stráte ich 8 tých granátov a vo výsledku 6 ich rovno penetruje to je proste na, na takúto vzdialenosť keby ste ho trafili so slávou tak ho možno trafíte povedzme z tých 9 -tých na sláve ho trafíte ja neviem no nech nežerem, nech ho trafíte, poďme 4, 5. V žiadnom prípade by ste mu nenarovali 20 tisíc niečo, pretože tie granáty nemajú takú silu. Pri tejto lodi je to proste nechutnosť, úplná nechutnosť. A je treba povedať, že ako hrá sa s tým, pokiaľ váš tým ne nezomre v tých renkedoch do pár minút, to čo vy fakt viete nasnajpiť, čo potriafate, to je proste ako doslova, to je pohodičkové hranie s tou je, má to neuveriteľnú silu, neuveriteľnú silu. Samozrejme tie, tie výstrely a, tá, a ten, ten zvuk z tých kanónov. Možno vám to, nechcem vám to vypeckovať, aby vám neutrlo hlavu, ale tak tí čo boli na streme vedia. Možno teraz to vyskúšame. Možno teraz ja sa trošku stíšim a pustím a len taký ten zvuk bacha na uši. No a samozrejme na záver jeden s presnosťou, ale opätovne zvuk je busnutý, tak bacha na uška a kupni sa na to. Je ja, tie granáty letia. A keď to bude dopadávať, pozri sa, skoro v jednej line, prask. To je, ako, toto, sú, toto sú srandy a veci, ja som možno zle prepol na predposledným výsledom. Každopádne tá sacu má úplne na pohodu, akože 59 granátov, 207 tisíc, je to ako neskutočný pomer. To je práve tá sranda, že v Rankedov do bohužiaľ nezarábate s týmito loďami absolútne žiadne peniaze. A to, čo dostali, to je aktuálne asi jedno. Podstatné je, že na v Renkede ani nezarábate, ani neplatíte za superlode. Do budúcna je to myslené tak, že by ste mali tú lodičku vyskúmať za takýto jeden, jeden bod, akože skúse, jeden skúsenostný bod XP, alebo XP, to, to, je akože skúsenosti. A to znamená jeden jediný bodík, ako náhle budete mať diamant, ja, to by to malo byť lajná tam nič není, to znamená, ako budete mať Yamato ja, vyskúmané v strojom, ale by stať jeden, jeden, exp a tým pádom máte vyskúmanú Satsumu, na to, aby ste ju kúpili ako loď do prístavu, by ste mali potrebovať niečo od medzi 30 až 50 miliónmi kreditov na kúpenie, tam by malo stať ako dvojnásobok tyru 10 vlastne a plus by tam malo byť, že za bytku, za uh, údržbu po bytke by ste mali platiť dvojnásobok normálnej ceny tyru 10. To znamená, je to určené tak, aby, aby ste s tými ľuďmi nezarábali. V podstate je to fakt robené na to, aby keď, keď dáte nadštandardný, nadpremerný výsledok, tak možno budete na nule, prípadne mierne v pluse, ale malo by to byť presne robené kvôli tomu, aby tým pádom každý, kto robí jednu line, v podstate jednu jedinú líniu, byte vek, aby nemohol rovno to lodi až potom na ďalšie na veky vekov, aby doslova musel mať na to proste kredity z iných line a jazdiť iné lode, pretože pri hráčoch, ktorí budú mať len pár lodičiek, sa im to ako keby finančne v tej hre neoplatí takúto loďi hrať. Malo by to byť ako keby za nejaký, ja neviem, ako keby bonus pre hráčov, ktorí už majú vyskúmané desiatky a podobne, takže je to zatiaľ v teste v tomto móde, sa si musí určite pamätáte z toho veľkého závodu, kde sa dala hrať to isté Hanover, tie sa nezmenili nijako až na to teda, že vtedy tam platila automatická tá palba pod tou f klávesou, ako na sa to nabilo, tak ďalší výstrel bol ten super presný. Teraz tá zmena je práve tá, že automaticky vlastne si určujete sami, kedy chcete použiť práve to nabitú super schopnosť tej lode. Takže je to dobré, satsumu, so Satsumu fakt není problém, pokiaľ neotočíte nejaký vážny brocer niekomu, um, tým, že to meké videli, ste keď ste pozerali napríklad odo mňa teraz z Kremlina, uh, replay s Kremlinom, čo tá cuma dostala do Brocajdu, fakt akože ten výkrm, a, tak pokiaľ neotočíte takýto broca niekomu na blízku zelenosť a držíte sa na, na, na to svoju, tak vy tými delami fakt rozmeldíte tie lode akože úplne na pohodu a tým, že vám to každý tretí alebo štvrtý výstrel hodí super presnosť, tak to je hodne veľký plus. Takže za mňa je to veľmi, veľmi príjemné hranie, ako na snajpenie, aktuálne úplná topečka, kto máte možnosť zahrať Renkedy, kto máte možnosť to vyskúšať, nechcete, len kedy, aj keď nechcete Renkedy, tak v kooperatívke kľudne odporúčam, je to fakt, je to zábavné a tým, že aktuálne tá cena zahruje nula, uh, jediné čo musíte dokud zakúpiť si moduly, ktoré vám ale po uplynutí prenajmu vráti hra zadarmo, to znamená len ich hra skúpite a potom ich vám vráti naspäť na sklad, takže v prípade, že zase budete mať na ďalší deň uhle a potom zase prenajmu, tak si ich viete zadarmo nahodiť naspäť. Takže fakt, dosť to chcem poskúšať, odporúčam. Sadcu ma jedna z tých lodí, ktoré si myslím, že budú obľúbené aj do budúcna, pokiaľ to tak ostane. Takže berte to len ako také forfan videjko a takúto zaujímavú ukážku palby, že ono to funguje a vám niekedy to fakt funguje viac ako len dobre. Takže toľko to za mňa sadcu